Čo všetko som pripravoval a chystal pred prvým závodom MMČR v Lokti na MXGP trati? Poďme sa na to pozrieť. Ako prvým som začal umytím motorky po minulom tréningu, pretože čistota, pol života, umyl som svoju KTM-ku aj Starka. Hodil som motorku do garáže a jedným očkom som si pozrel, čo ma čaká a čo idem robiť. Ako prvým som začal výmenou oleja. Vypustil som olej, vyhodil starý olejový filter, dal nový olejový filter, nalial nový olej Motul 15V60 300V, hotovo. Potom som vyčistil airbox a nahodil nový vzduchový filter. Well done. Potom som musel urobiť tú najlepšiu a najmilovanejšiu robotu motokrosárov, umývanie a čistenie vzduchových filtrov. Bolo to rýchle. Potom som si zhodil toto strieborné tréningové koleso a nahodil som tam čierne koleso so zánovnou pneumatikou, ktoré bude mať do závodov. Hotovo, ideme ďalej. Zadné tréningové koleso som zhodil, vyzul som túto pneumatiku, pretože bola úplne vytrhaná, hodil som tam druhú pneumatiku Mecelerku a nahodil som to na motorku. Toto koleso bude mať do prvého a kvalifikačného tréningu. Potom tam dám čierne koleso, ktoré má Pirelku zánovnú, takže bude ready na závody. Keď som nahodil kolesa, tak som urobil tzv. Cymbalovku a skontroloval som špice na obidvoch kolesách, respektíve na všetkých štyroch. Potom som si pozrel, či je správne napnutá reťaz a detailne som si pozrel všetky hlavné skrutky, ktoré sa môžu sem tam povoliť. Našiel som taktiež skrutku v prednom blatníku, ktorá tam vlastne nebola, zobral som ju zo sady a našroboval som mu späť. Túto sadu skrutek nájdete u nás v Motoshop 81. Ideme ďalej, hotovo. Vzduchové filtre sa nám medzičasom vyschli a ja si idem namazať minimálne 2, ktoré budem meniť medzi jazdami. Hotovo, ideme ďalej. Potom som ešte skontroloval, či je dostatok chladiacej kvapaliny, zavrel som to, je jej dosť. A potom som si ešte pozrel, či som na niečo nezabudol a inak je motorka ready na loket. Potom som si vyčistil všetky okuliare, nahádal som si veci do mojej taštičky a išiel som pomaly nakladať auto. Začal som naložením motorky, potom som naložil náhradné kolesa, kde sa vždy zjedú oblečenie ako čižmy, prilby, kanister na naftu, taška s oblečením, teda taštička, spratal som nájazd na motorku, dal som si tam trenažér na bicykel, ktorý používam, vymenil som spreje, ktoré sú prázdne, zavrel som dvere, naložil bicykel. Takže to je všetko. Pre ďalšie zábery a informácie z Lokťa ma nezabudni sledovať, určite budem niečo pridávať počas víkendu a tak. Takže teraz smer Praha a následne Lokeť. Takže čaute.